Jozefovi Pitoňákovi zo Žďaru sa splnil sen. V marci tohto roka vydal knihu fotografií s názvom Belianske Tatry 4-ročné obdobia. Najobľúbenejšie zábery z nej vystavil v Podtatranskej knižnici v Poprade. Svoju vysnívanú knihu fotografií venovanú Belianskym Tatrám predstavil Jozef Pitoňák minulý týždeň počas vernisáže výstavy s výberom tých najzaujímavejších záberov v Podtatranskej knižnici v Poprade. Rodák zo Žďaru si touto publikáciou splnil sen. O tej som sníval vlastne roky, ani som už nepredpokladal, že sa mi to splní. A náhodou sme sa stretli, dali sme sa reč. A behom 9 mesiacov bola kniha na svete, ani neviem, jak sám. Sily spojil s rodáčkou Ivetou Mančárovou, ktorá dala fotografiám v knihe myšlienku v podobe veršov. Keď som videla na Facebooku jeho fotografie, tak úplne spontánne som začala písať k tomu verše. A keď sme sa stretli, tak mi hovorí, že či ma môže požiadať, keď bude vydávať knihu, aby som mu tie verše dala do knihy. A ja hovorím, samozrejme, beriem ťa za slovo. Výsledok stojí za to. Jozef Pitoňák fotí dlhých 40 rokov a na tejto zbierke pracoval rovných 10. Mám prejdené všetky tie vrchy, všetky parky, mám prejdené všetky hrady, ale tá srdcovka je asi tie Belianske Tatry. Tie Belianky sú tak krásne, že keby človek chcel vydať 10 kníh, nebolo by problém, ja si myslím. Kniha vyšla v náklade 2500 kusov a predáva sa v slovensko-ruskej i slovensko-anglickej mutácii. Týmto však neskončilo. Čas výťažku z predaja autori poukazujú na obnovu náučného chodníka vedúceho z Monkovej doliny do Širokého sedla v Belianskych Tatrách. Už sa im podarilo obnoviť informačné tabule a vyrobili nové lávky. V práci ale chcú pokračovať. Aby sme dali taký príklad aj iným ľuďom, že nie len nosiť jedlo a rôzne nádoby a odpad do Tatier, ale naopak starať sa o ne. Belianske Tatry v podaní Jozefa Pitoňáka ovládli v týchto dňoch priestory Podtatranskej knižnice v Poprade. V spojení s novou publikáciou je to vhodná kombinácia. Myslím si, že takéto krásne fotografie Tatier sa dotknú nielen nás po Tatier, ale každého Slováka. A teda, že budú nielen estetickým, ale aj skutočne citovým zážitkom. Výstava fotografií Jozefa Pitoňáka potrvá v knižnici do 27. septembra.